Vítajte pri ďalšom videokaste spoločnosti Pizzaseo. Moje meno je Juraj Kerhat a dnes vám predstavím internet banking z OTP banky. Táto služba je dostupná na vlastnej domene otpdirect.sk a používateľ dokonca ani nemusí vpisovať HTTPS, stačí mu napísať www.otpdirect.sk a automaticky je presmerovaný na zabezpečenú adresu aj z HTTPS. Po prihlásení sa používateľovi i hneď zobrazí prehľad jeho účtov. Čo je zaujímavé v tomto systéme je, že ak dám obnoviť stránku, zrazu sa stráti informácia o tom, že som bol prihlásený a musím sa teda prihlásiť znovu. Keď už ma to odhlásilo, rád by som poukázal na to, že toto navigačné menu je pred prihlásením riešené ako textové odkazy, Čiže keď ja zakažem obrázky, tak toto menu je stále viditeľné. Keď sa však prihlasím, tak toto menu už nie je viditeľné, pretože jeho hlavné položky sú riešené ako obrázky a nie je pri nich žiaden alternatívny text. A až po rozbalení sa zobrazia textové odkazy. Tiež je celkom zaujímavé, že v pravej hornej časti sa nachádzajú odkazy na odhlásenie, pomocník a podobné, ktoré sú však riešené len ako obrázky a teda pri zakázaných obrázkoch používateľ vôbec nemá možnosť vidieť, kde sa môže odhlásiť. Znovu povolím obrázky vo svojom prehliadači. A keďže musím obnoviť stránku, som opäť odhlásený a opäť sa musím prihlásiť. Ďalšia vec, ktorá mi v tomto navigačnom menu chýba, je zvýraznenie stránky, na ktorej sa práve používateľ nachádza. Ak napríklad kliknem na nové príkazy a jednorazový príkaz, tak v navigačnom menu to vôbec nie je zvýraznené. Ak odošlem prázdny formulár, tak nad týmto formulárom sa zobrazí zvýraznená chybová hláška o tom, že som niečo nevyplnil správne a takisto v, priamo vo formulári sa zvýrazní červenou farbou pole, ktoré nie je správne vyplnené. Na tejto stránke sa nachádza aj pomocník, ktorý je dostupný na jedno kliknutie, je to však len všeobecný pomocník a musím sa v ňom preklikať pre konkrétnu službu. Zároveň v prehliadači Mozilla Firefox chýba tomuto pomocníku rolovacia lišta a teda používateľ musí použiť šipky na klávesnici, čo si nie každý môže domyslieť. Takisto možnosť odhlásenia je dostupná na jedno kliknutie. Ako som už spomínal, je to však len ikona, nejaký obrázok a chýba mu textový popis. Odhlásenie je potrebné ešte raz potvrdiť. Ďakujem za pozornosť.